Takže čaute. Toto je asi moje také prvé video, ktoré sa mi dostalo dať na YouTube. A toto už som robil tento dom, čo je za mňou, ten som už robil s jednými hráčkami, ktorými hrávam. Jedna sa volá Sparks a druhá sa volá Wolfgang, ale niekedy budeme mať iné skiny, a takže sa nepomýlte, my sa predstavíme, keď už tak. A, tak budem natáčať toto video, no chcel som to natáčať aj s nimi, len oni teraz nemôžu, tak som si urobil také, že natočím sám. Takže neviem ešte čo presnejšie urobím, ale bude to veľa dobrých vecí. Prepáčte, ja sa nemôžem dostať domov, lebo mi urobili taký jedna, čo hrám s ňou, tak ona zamkla dom alebo niečo, no proste dala tam resku a teraz sa to nemôžem dostať. takže, takže tak, nevyskúšam sa tam dostať, lebo som si urobil takú dieru, ale radšej na ňu kašlem, ja sa tam partriem, keď už tak. No, takže toto je náš dom, presnejšie tak povedané. Tieto truhly nemôžem otvárať, lebo Wolfgang ich nedala. Len tieto dve môžem otvárať. No, už sme začali túto hru hrať, už sme ju začali ako narobili. Nikto nám ako nepomáhal, to chcem povedať hlavne, ale nikto akože že, že nikto nám nedával tie veci, že ten dia a také, ani to zlato. No to sme si urobili my, to sme si vyrobili my. A, a tak ja som si tu, lebo som, no mi to proste dala tam asi resku, som tam zdá, jak mi to tu tak pokažila. Keď dojde, tak mi to poviem. No, teraz je to dobré, lebo je tu veľa ľudí a s nikým nevolám, tak nemám také lagy, ako obyčajne. Takže tak. Ja som ich krmil, ale ešte to neznal. Asi to nie. No, môžeš. Jak je to dobre počuť. To mňa nedal. No, takže... Tu je urobená obrovská jaskyňa, ktorú som nie ja vykopal, ale Wolfgang. Dosť dlhá chodba, ale oplatilo sa. Wolfgang tam našla diamanty. No, počkajte, ale tak nahráme tak už neskoro, lebo som nemohol, lebo to nejak blblo počas toho. Tu potom Sparks urobila také diery, cez ktoré akože hľadať nejaké vecičky a také. Ja si tu robím asi, skúšam sa prekopať niekde, ale keď sa nepodarí, to nevadí. Neviem ešte čo budem robiť, ale nebudem dlho natáčať, lebo nemám aj tak ani ja čas a teraz už je aj tak nejakých 8, pol 9. Zatiaľ nič moc. Koal.
nič moc. No, tak ale nestrašne sa, keď tam nemám vykopaný koál, tak nechce sa nám ho kúpať už. Aj, láva, vidíte to? Tu bude niekde láva. To ide nado mňou, trochu prekopám, takto. Niečo takéto tam robím, je to tu. Zlato. Haha. Jop. Ehm, takže idem na vec. Wow, kopec lávy. Tak nič, to už nebudem. Tak idem do domu. No, idem hovoriť, čo som našiel. No, prepáčte. Dajte trochu tichšie. Ale daj to tichšie. Tuto na 1.5, 1.5.1 sa tu dá vyrobiť ruditový blok, a na iných sa to nedá. Keby ste chceli tak vedieť, takže také informácie ohľadne toho. Takže tak. To bude nič moc, keď nájdete zlato, železo, tam je ešte to fajn. Diamant sa nám stala taká vec, že sme Wolfgang urobila diamantový krompáč. Som chcel vykopať obsidian a som ho vykopal, ale nedokopal. A som sem došiel nejak asi dneska, sa mi tak zdá. A bola tu aj Sparks a no nenahrávali sme, prepáčte, no, tak nepodarilo sa. A som to mal a som to vykopal a som si dal pod ten obsidian, som si dal tento kamennú súď. No a ja som vykopal ten obsidian s tým diakrompáčom a Sparks ona hneď, keď som to dokopal, ja som mal strašné lagy a ja som sa dostal dopredu. Ona práve vykopala tú jednu, tú, čo som tam dal, tú kamennú súď. Ona to vykopala a tam bola pod tým láva. A ja som do nej padol a to všetko, čo som mal, aj tie obsidiany mi zhoreli. A Sparks, ona sa rozbehla a že chcela chytiť tie veci, čo som tam mal a ona padla tiež do tej lávy, no tak sme tak naraz umreli. No tak, akože tak na precvičenie, aby ste vedeli. No, tak. Keby ste chceli vedieť, kde nehrám, no tak to hráme. Hehe, vidíte? Didi. Trochu to je blbé, nie je dobre vidieť, ale tak fajn.
Tak dá sa to. No takto môžete odstrašiť niektoré príšery. Mne sa to už podarilo. Ja som to robil, keď som išiel von a bolo tam veľa príšer, som si dal tu týni na hlavu a som odstrašoval tieto príšery, čo tam boli. No, pekný dom, to je fakt, to ja poviem. Vyrábala ho Sparks, my sme z Wolfgang je trochu pomáhali, no, robila tu hlavne, my sme si rozdelili tak trochu práce, že Sparks je dizajnerka a Wolfgang je táto. No, tam robí ako také ostatné, napríklad ťaží niečo a také. Počkajte chvíľočku. No, už ani vám moc toho nič nemôžem povedať, ale tak už asi budeme končiť. Dobre, tak čaute.